Už som to dnes spomínala, že ten virtuálny svet v mnohom ten reálny svet kopírujem a asi je to aj dosť logické. A tak ako niekomu tie vzťahy výjdu a vyzerajú sľubne, tak niekedy sú tam isté problémy a prekážky, ktoré treba prekonať a je to len o tom, či sa tí dvaja ľudia rozhodnú ísť do toho alebo nie. Veronika by si veľmi rada virtuálny vzťah, ktorý teraz má, ujasnila v tom reálnom svete. Veronika, ty si píšeš teraz s niekým však? Z našej školy, kedy si chodil do našej školy, tak s ním, s jedným s chlapcem. Teraz ste viac v tom virtuálnom svete. Sme sa nejak moc nekamarádili. Možno sme nejaké vystúpenie mieli spolu, nejaké spoločné, vianočné a tak. Ale neregistrovala si ho nejako veľmi. Teraz viac cez tie písmená. Nie, to skoro on mňa teraz registroval na Facebooku. Takže cez Facebook ste sa takto nakontaktovali? Áno, ja som si udala za priateľov a potom sme si tak vícej začali písať. A o čom si tak zvyknete písať? O čom začne tá komunikácia? O práci, jak bylo v práci, čo sme robili. A je to pre teba postačujúce? Čo takto z toho virtuálneho sveta ísť do toho reálneho sveta? Kedy sa odhodláš k takémuto kroku? Alebo čakáš, že on... Máme sa stretnúť v Bratislave, ale ja neviem teda. Uvidíš. Sa s ním stretnú, ale ja neviem, či tomu mám dávať nejakú budúcnosť niekedy, lebo aj on je strašne od nás ďaleko a tak jedno s druhým. Neviem, ja by som sa nesťahovala nikde, takže... Uvidíš. Jasné. Zdá sa, že pochybnosti vo vzťahu sú ako v tom reálnom živote, tak aj v tom virtuálnom svete. Veronika by určite veľmi rada chcela nájsť nejaké riešenie, chce sa aj stretnúť a samozrejme, že možno od toho stretnutia v tom reálnom živote sa môžu veci vyvinúť nečakaným smerom. Kto vie, toto je Veronikin príbeh a môžete hlasovať aj zaň. Sú tu jemné.